Vieš, čo ma na tom najnovšom spise z tej vysokej kamennej veže v pohoriach Verum zasiahlo úplne najviac? Hneď na prvej strane Elian tvrdí, že tá každodenná bolesť, ten neustály vnútorný tlak, ktorý všetci cítime kvôli našej osobnej identite? Ten klasický existenciálny stres? Presne, že to vôbec nie je nejaká chyba v systéme. Elian tam píše, že je to vlastne absolútne geniálny záchranný mechanizmus. Keby sme totiž túto bolesť a vnútorný konflikt necítili, úplne by sme sa v tej našej vytvorenej identite stratili. Uteklo by sa do nej tak hlboko, že by už nebola cesta späť. Počkaj, fúha, nechaj ma to trochu spracovať, lebo toto je fakt silná káva hneď na úvod. Takže, to, že nás vnútorne niečo úplne zožiera, že cítime obrovskú úzkosť z toho, kým sme a kam smerujeme, to je vlastne... Dobrá správa. To znie z pohľadu bežného človeka takmer absurdné, keď sa človek snaží len nejako prežiť deň, hej? Ale ja si začínam chápať, kam táto naša dnešná hlboká analýza smeruje. Je to tak. Našou misiou je zobrať tento komplexný Elianov text a rozmeniť ho na drobné. Ideme dekonštruovať to, ako vlastne naša myseľ funguje a ako sa z tohto neustáleho tlaku vymaniť, ale nie útekom, len čistou zmenou pozornosti. Jasne, poďme na to. Lebo ten stav, kedy k nám myseľ prichádza a vyslovene nám vnúcuje nejaké zlé, deštruktívne myšlienky. Elian to veľmi trefne nazýva klaustrofóbia mysle. Ego k nám prichádza do domu ako nejaký skrachovaný obchodník s plným kufrom zbytočného toxického tovaru. Katastrofické scenáre, pochybnosti. A Elian tvrdí, že jediným kľúčom je vytrvalosť. Ak sa nepoddáme a len to pozorujeme, tá klaustrofóbia začne miznúť. Ego zrazu zistí, že tam nemá zákazníka. Nikto ten tovar nekupuje. Akože, znie to nádherne. Takto v nejakom sterilnom laboratóriu alebo tam hore u Eliana vo veži, to musí dávať perfektnú logiku. Ale buďme pragmatici a skúsme to preniesť do nášho reálneho sveta. Do bežného dňa. Hej, zoberme si obyčajné ráno, človek trčí v totálnej dopravnej zápche, vonku prší, stierače nestíhajú, mešká do práce na naozaj dôležité stretnutie a do toho mu na sedadle pípa telefón s mailami. V takomto momente má myseľ okamžite otvorený obrovský hypermarket. No a my nakupujeme ten stres vo veľkom. Presne. Hádeme to do košíka po kilách. Ako sa dá len tak nekupovať to, čo myseľ predáva, keď je telo plné adrenalínu a sme v reálnom strese? To je výborná otázka, na ktorej stroskotáva strašne veľa filozofií. Ale pri čítaní Eliana sa tu ponúka jedna geniálna analógia z astrofyziky, s ktorou by sme to vedeli dokonale vysvetliť. Predstavme si obrovskú supermasívnu čiernu dieru v strede nejakej galaxie. To, čo my vidíme z obrovskej diaľky svietiť, to vôbec nie je samotná čierna diera. Počkaj, to svetlo, to je vlastne ten akrečný disk, však? Úplne presne. To, čo tak neskutočne žiarí, je prsteň super horúceho plynu a prachu, ktorý rotuje okolo toho centra. Je tam neuveriteľné trenie, hmota do seba naráža a generuje to obrovský hluk. A naše ego, ten náš stres, zápchy, maily, ten pocit zúfalstva, to všetko je presne tento rotujúci, hlučný a krečný disk. Aha, rozumiem. Takže myseľ nás presvieča, že my sme ten chaos. Hej, presne tak. Myseľ chce za každú cenu dosiahnuť, aby sme uverili, že naša identita je to samotné teplo a to trenie. Ale Elian vo svojom spise jasne hovorí niečo iné. My nie sme ten padajúci prach. My sme tá tichá, nepohnutá gravitácia priamo v strede. To centrum, ktoré to všetko drží, ale samo nehorí. Čiže nekupovať tovar od mysle neznamená, že tá dopravná zápcha zrazu zmizne. Presne. Ten disk môže rotovať ďalej. Maily môžu pípať. Ale ak presunieme pozornosť z okraja do stredu, do tej tichej gravitácie, tak my už nie sme ten materiál, ktorý tam zhorí na prach. Prestaneme tam dodávať tú vedomú energiu. Fúha, toto je veľmi silný obraz. Zostať tou gravitáciou v strede chaosu. Lenže tu musím, ako taký ten skeptický hľadač, trochu zatlačiť. Rozumiem myšlienkam ako plynu. Ale čo ten moment, kedy to prejde do čistej fyziológie? Ako myslíš do fyzickej roviny? No, keď sme v takom strese, že telo začne reálne reagovať. Naskakuje panika, potia sa dlane, rýchlo bije srdce, stúpa tlak. Vtedy nie je len o abstraktné myšlienky. Je to hmatateľný, fyzický tlak v tele. V takomto vypätie je extrémne ťažké vôbec pripustiť, že sme len nejaká tichá gravitácia. To je fantastický postreh. Elian zachádza presne do tohto extrému. Tvrdí, že by sa malo sledovať všetko, nálady, pocity v tele, aj ten spomínaný zrýchlený tep.
pretože tu prichádza obrovský zlom. Aj keď nám srdce búši ako o preteky z paniky, Elian vysvetľuje, že to čisté vedomie, ktoré tento tlkot srdca sleduje a pozoruje ho, to samotné vedomie nemá absolútne žiadny tep, nemá žiadny krvný tlak. Počkaj, čiže tá časť v nás, ktorá si plne uvedomuje, že práve panikárime, sama vôbec nepanikári? Zásadný bod. Ten pozorovateľ nemá žiadne fyzické parametre. A tu nám znova pomôže termodynamika vesmíru. Zoberme si explóziu supernovy v nejakej galaxii. Obrovská udalosť, nepredstaviteľné teplo, miliardy stupňov, radiácia všade naokolo. Ale to samotné vákuum priestoru, v ktorom sa ten výbuch odohráva. No, to vákuum je proste tam, nezúčastňuje sa toho? Vákuum nehorí. Priestor sám o sebe nemá teplotu, nedá sa zničiť radiáciou a nezvyšuje sa mu tlak v tej explózie. Iba ticho dovoluje, aby sa ten výbuch v ňom vôbec odohral. A podľa Eliana sme my ten priestor. My existujeme v tom základnom pocite ja som. A tie emočné explózie, to sa deje v nás, ale nie sme to my. To mení úplne všetko. My nie sme tá umierajúca supernova, sme to vákuum, v ktorom vybuchla. Všetko to oslepujúce svetlo je len dočasná forma energie, ale ten samotný priestor zostáva nedotknutý, dovoluje emóciám prísť a odísť. Ale, a tu sa dostávam k problému. Počúvam. Ako sa dá na tento priestor, na toto vákuum vôbec zamerať pozornosť? Veď celá spiritualita hovorí o seba pozorovaní. Ako môžem pozorovať prázdno? A sme pri tom. Postupne sme sa dostali k najviac paradoxnému bodu celého spisu z Pohorí Verum. Tu upozorňuje na obrovskú pascu pre našu logiku. Vysvetľuje, že hlavný rozdiel medzi egom a skutočným ja je práve v pozorovaní. Ego môžeš pozorovať, môžeš vidieť myšlienky, ale seba, skutočné, práve ja, to pozorovať nedokážeš. Akože ho nedokážem pozorovať, veď... Pretože to, čo pozoruješ, je vždy len nejaký ďalší objekt. Skutočné ja nemá žiadny obraz, žiadny tvar, žiadnu formu. Dá sa ním iba byť. Vlastne toto je už vážne ťažká kalibrovaná filozofia. Ako sa to dá vôbec chápať racionálne? Ak sme ten pozorovateľ, ako ho môžeme nájsť? Vráťme sa k našej čiernej diere. Predstav si samotnú singularitu úplne v strede, tam za horizontom udalostí. Z čistého princípu fyziky predsa nemôžeš zobrať baterku, posvietiť do čiernej diery a povedať si, aha, tu je singularita, vyzerá takto a takto. Jasné. Lebo tá obrovská gravitácia poholcuje aj to svetlo z tej baterky. Áno, svetlo sa nemá ako odraziť späť do tvojho oka. A presne takto definuje vedomie. Nástroj pozorovania, teda naša mysel, je len ďalší objekt, čo rotuje v akrečnom disku. Pozorovateľ jednoducho nemôže pozorovať pozorovateľa. Nemôžeš urobiť objekt z niečoho, čo je samotným subjektom vnímania. Počkať, fúha. Necháme to chvíľu spracovať. Ak sa skutočné ja nedá vidieť, ak to nemá absolútne žiadny tvar a všetko, čo má nejaký tvar, je len konštrukt ega, tak to potom vlastne žije tento život. Normálne neviem, čo na to povedať. Cítim v tom strašnú bezmocnosť tej našej logiky. Je to desivé pre rácio, keď do toho narazí prvýkrát. Ale Elian hneď dodáva vec, ktorá prináša obrovskú úľavu. Ak sa zdáme tej našej zúfalej potreby mať nejaký pevný tvar a definíciu, tak sa zistí, že sme len čistá inteligencia existencie. Že vôbec nepotrebujeme byť niečím konkrétnym a zviazaným v egu, aby sme mohli naplno žiť. Dobre. Poďme sa pomaly z tohto ticha vrátiť späť k nám do gravitácie na Zem. Dekonštrukcia to bola masívna. Povedzme, že sme to nezničiteľné vákuum priestoru. Ako máme z tohto priestoru výjsť späť do každodenného fungovania? Elian radí jednoducho zostať ticho. Lenže, a toto je majstrovský chyták pre našu myseľ, v zápate upozorňuje, že aj to krčovité nutkanie byť za každú cenu ticho, tá snaha usadiť sa v nejakom hlbokom zene, to je len ďalšia vec v našom priestore, ďalší malý objekt. Aha, takže žiadne potláčanie života. Vôbec. Ide len o jednoduchý posun pozornosti. Akcia, reakcia, celá naša interakcia so svetom má plynúť úplne spontánne, bez toho, aby sme ten život chytali pod krk a snažili sa ho mikromanéžovať z pozície ega. Rozumiem hĺbke, ale opäť musím zastať pozíciu skeptika. Čo to znamená prakticky pre moderného človeka, kto nežije vo veži? Dajme tomu, že je dôležitá porada u riaditeľa. Dá sa tam prísť, nechať veci spontánne plynúť a tváriť sa, že sme priestor bez tvaru? Veď po takomto výkone nasleduje okamžitá výpoveď.
Elian hypotéku a účty neplatí, ale my tu v civilizácii áno. Musíme fungovať v štrukturovanom svete. Jasné. A to je veľmi častý omyl, do ktorého nás mysel rada tlačí, aby si obhájila dôležitosť. Elian vôbec nehovorí, že máme prestať existovať vo svete foriem. Práve naopak. V spise jasne píše, že tvar, naša identita, naša profesia, účty, to všetko je nevyhnutnou súčasťou našej dynamickej expresie. Rovnako ako fyzika vyžaduje dynamiku a pohyb, aj vedomie vyžaduje formu, cez ktorú sa vyjadruje. Čiže to nie je vôbec o pasivite? Absolútne nie. Ten rozdiel je len v tom, že už si nebudeme pripadať ako bezmocné obete toho prúdu. Náš akrečný disk povinností, pracovné mítingy, to sa bude točiť ďalej. Ale my vieme, že sme tou pokojnou gravitáciou v strede. Robia sa veci, platia sa účty, ale ten vnútorný zdruhujúci krč, to vyčerpávajúce utrpenie, to úplne zmizne. Koná sa, ale bez toho, aby bola naša identita definovaná výsledkom. Tak to je nesmierne oslobodzujúci úhol pohľadu. Akcia bez tej toxickej potreby ega ju kontrolovať. Keď si to teda celé pragmaticky zosumarizujeme, ako táto vedecko-mystická pravda zmení zajtrajšie ráno, No zoberme si, keď zajtra skoro ráno zazvoní budík. hej, a okamžite nabehnú prvé stresové myšlienky. Čo treba stihnúť, ten ťažký telefonát, nevybavené maily. Presne tak. Vďaka Elianovi si v tom kritickom momente človek môže uvedomiť, aha, dobre, akrečný disk práve začal rotovať, myseľ rozsvietila neonové nápisy a otvorila obchod so stresom. A je už len na nás, či do toho obchodu vojdeme a začneme nakupovať tú úzkosť, alebo či zostaneme tým tichým vákumom v pozadí. Tým priestorom, ktorý to sleduje, ale sám o sebe nemá žiadny krvný tlak a nemôže v ňom vyhorieť. Briliantné zhrnutie. A práve na to by som chcela nadviazať úplne poslednou myšlienkou. Taký malý myšlienkový experiment pre každého, kto s nami dnešné skúmanie absolvoval. Sem s ním. Vychádza to z tej Elianovej vety o smysle bolesti, ktorú sme začali. Ak naozaj platí, že každá bolesť, každé trenie slúži len na to, aby sme spochybnili náš aktuálny stav obmedzeného ega, zoberme si našu najväčšiu aktuálnu životnú krízu. Čo keď sa nám ten obrovský problém nesnaží niečo zobrať, ale naopak? Akú obrovskú hĺbku prázdneho priestoru a nekonečnej slobody sa nám práve v tejto zdanlivo bezvýchodiskovej chvíli snaží ten tlak ukázať? Wow. To je naozaj otázka, ktorú sa nesmierne oplatí vziať so sebou do dnešného ticha. A nechať ju len tak pôsobiť. Díky moc, počujeme sa na budúce. That dog.